Ahojte! Dnes si predstavíme knihy a produkty, ktoré sú vhodné na prvé sveté príjmanie z Ver.sk. Nestihli ste? Nevadí. Pozrieme sa na to ešte raz a pomaly. Stihli ste si už vybrať? Veríme, že z tejto našej krásnej ponuky kníh pre chlapcov a dievčatá si vyberiete tú správnu, ktorá nasmeruje vaše dieťatko a priblíži ho viac k Bohu, pretože to je to podstatné. Majte sa krásne a požehnané dni.